vrátil by som sa ku tomu sviečkovému servisu, ktorý sme spomínali vlastne na začiatku. Takže tu už môžeme vidieť akože samotný motor, hej. A keď si všimnete, tak tie cievky sú tu, hej. Jedna, druhá a tretia. Z každej strany, hej. No a teraz si zoberte takú vec, že vlastne ten motor je takto. Že ono vlastne akože tu má výfuky. Hej, a si zoberte, že vlastne do tejto časti asi zhruba takto už je to zakrytované karosériou a plus ešte vlastne tuto je to turbo napríklad úplne odstrojené od tej vzduchovej sacej hadice, ktorá ide tak okolo celého motora a je všetko také, že úplne na milimetre. A keď si všimnete napríklad túto cievku, čo je tu, tak je vlastne ešte tam tento tepelný štít, hej, ktorý má vlastne zabrániť tomu, že aby ten horúci vzduch od toho turba vlastne nepôsobil priamo, alebo aspoň trošku ho oddialil. A teraz si zoberte, že vlastne tu máte olejové prívody a prepady, to turbo dúchadlo a napríklad za tým je cievka, hej. Takže keď tuto robíme takýto cievkovo-sviečkový servis, tak vlastne toto všetko tu musí ísť preč. Takto to robí tak, že zoberie dole celé akože turbo, kompletne so všetkým, ale zase je to zbytočná robota a nakoniec vlastne toto auto má ešte aj robený výfuk, hej, toto nie je originálny výfuk, tento tlmič nie je originálny, je to športový výfuk, takže vlastne je to také, že je to oveľa pracnejšie a radšej človek zoberie tých pár trubiek dole a ešte treba zobrať tento nastavovač. A táto hadica, čo ide stadiaľto, sa tam povolí a už je tam relatívne akože celkom fajn prístup. No. Tak je to taká babračka, ale dá sa to akože no. Toto sú tie cievky vlastne, o ktorých sme rozprávali. Hej, tu máme starý a nový typ, vlastne pôvodný, hej, toto je pôvodný typ s takouto zmenšenou hlavicou. A toto je už akože nový typ s takou zväčšenou tou cievkovou časťou. A keď si všimnete, tak tam sa potom dodávajú aj druhé šroby. Tu ide taký kratší, tu ide taký dlhší. Takže vlastne sa tam automaticky menia aj nové skrutky, čo by sme dávali aj tak, ale vlastne tu musíte vlastne vymeniť, lebo tak tie staré by vám nepasovali. Je to samozrejme robené tak, že je to akože rovnaký rozmer, len táto sekcia je tu zväčšená, takže vlastne má to väčší výkon v podstate, tá iskra, tak je to určite lepšie.